Venujem sa tu tréningu začiatočníkov, som v kapitole cykly. Ale ešte predtým si pozrieme novinky. Zmenilo sa tu hodnotenie, takže zmenil sa systém skore. Ten systém odmenuje teraz hráčov, ktorí sa na tejto stránke venujú viacerým programovacím jazykom. Skore sa vypočítava nasledovne. Používa sa nasledovný algoritmus. Získa sa priemerné skore z každého jazyka. Momentálne je to JavaScript, React, to je knižnica založená na JavaScripte. Máme tu aj Python, vieme, že funguje už aj TypeScript a záleží aj na obťažnosti, či máme tréning začiatočníkov, pokročilých alebo expertov. Tuto máme ešte upresnené. Tá váha je pre začiatočníkov 1x, pre pokročilých 2x, pre experta 3x a záleží aj na čase, kedy sa toto cvičenie robilo. Najlepšie hodnoty sa získavajú vtedy, keď ste to cvičenie urobili nedávno a nakoniec sa to priemerné skore sčíta. Máme jednoducho zobraziť zoznam hercov, zoznam ich mien. Tak máme tu funkciu, argument tej funkcie sú hlasy, props, a tá funkcia nám vráti div. Ten div obsahuje, teda má obsahovať mená hercov, ktoré berie z tohto pola. Takže atribút mená obsahuje pole mien a my máme všetky tieto mená zobraziť. Využijeme pritom metódu map. Prvky toho pola si nazveme meno. No a máme vrátiť meno. Takže jednoducho sem vložíme to meno. Nič iné nemáme urobiť. Ako uvidíme, mali by sme tam pridať aj kľúč. Vždy, keď sa používa cyklus, treba použiť kľúč, ale zatiaľ nevidím, že by to ten program vyžadoval, tak uvidíme, či sa neobjaví nejaká chyba elegancie. Takže dáme to otestovať. Áno, objavila sa chyba elegancie, chyba ten atribút kľúč. Tak atribút kľúč môžeme vložiť tu dovnútra a kľúčom bude meno. Môžeme to vyskúšať znovu. Tento raz je to úplne bez chyby.